Toto môžeš, toto už nepáli, ne? Už môžeš. Mesto, papá. Nagety. Nie, ale dobre je, nepáli. Nepáli už. Rajčinku. Ne? Dobre, ne. Ne. Môžeš, tejto strany, hm?
No, papáme, lebo pôjdeme už. Nepali, nosíš. Nosíš. Tako veľké. Toto. Takto? Takto papať. No papaj, už to budeš mať skudené, Dori. Dorianko, papaj, už ideme. Počuješ? Papaj, musíme ísť. Mesko ešte. Ešte mesko. Tak, aspoň jedno mesko, papaj. Namoči do kočup. Dori, papaj. Papaj, už musíme ísť. Thank you.